Takže ideme k spomínanému športu. Orava doposiaľ nemala svoj olimpijský klub, za to úspešných olimpionikov má na dostač. Nastal teda čas vytvoriť ďalšiu platformu, ktorá by pomohla rozvoju športu v našom regióne k zakladaniu olimpijských klubov v rôznych regiónoch Slovenska viedla myšlienka stretávania sa bývalých a súčasných olimpionikov, snaha pripomínať všetkých olimpionikov, ktorí reprezentovali našu vlast mládeži i propagácia olimpijských myšlienok po celom Slovensku. V marci 1991 sa založil prvý olimpijský klub v Bratislave na Draždiaku. Ďalšie olimpijské kluby príbudali po jednom dvoch každý rok. Orava však chýbala. No, poviem úprimne, že... Plánovali sme to už pred takým 2,5-3 rokmi, ale Nebolo, neboli k tomu vytvorené také podmienky, ako, ako sú už teraz. Hlavnými úlohami olympijských klubov je organizovanie besied, kvízov, vedomostných súťaží o olimpizme, autogramy a s olimpionikmi v meste, v ktorom pôsobia. Najväčšou pomocou olympijských klubov pre Slovenský olimpijský výbor je zhromažďovanie materiálov o olimpionikoch regiónu, z ktorého pochádzajú zachovanie audio a videozáznamov o najstarších olimpionikoch, zber údajov o ich činnosti v minulosti aj súčasnosti. Historicky prvým predsedom olimpijského klubu na Orave sa stal legendárny vodnoslalomár Miroslav Stanovský. Či budeš dokázať zvládať tú funkciu minimálne tak dobre, ako medzi tými vodnoslalomárskými brankami? Tak som historicky prvým členom a je to pre mňa záväzok. Dal som sa na túto robotu, bol som oslovený Slovenským olympijským výborom, aby som tu založil olympijský klub Oravy. Samozrejme, už keď som sa na to dal, tak budem sa snažiť vykonávať to s čo najväčšou úctou a zodpovednosťou. Členmi klubu, ktorí sú zároveň vo výbore, sa stali Milan Jagnešák či Martin Bajčičák. Obaja sú zároveň podpredsedami klubu. Výbor takisto tvoria Ján Pečeňák a, a Štefan Belvončík. Revíznu komisiu povedie Gustav Majdiš. Ja si myslím, že je to veľmi dobrý nápad zo strany funkcionárov mesta, zo strany pánu predsedu Stanovského. A myslím si, že takúto inštitúciu mesto už dávnejšie potrebovalo na rozvoj vlastne a podporu športu v našom meste. Ako to vyzerá s tebou? Teba poznáme ako oravského rekordéra v atletike, čiže dvojstovka a trojstovka, to sú tvoje disciplíny, ale možno, že boli, ťažko povedať. Ako tie atletika? Ja atletika, tak prišlo zranenie minulý rok, prišla operácia, kvôli ktorej som musel na dlhé obdobie prestať so športom a študujem na Vysokej škole v Bratislave, ktorá je dosť náročná, Takže z toho dôvodu som musel ukončiť moju, dá sa povedať, kariéru atletickú. Barnaba Živek ešte pochválil? Za ukončenie nie. Uvidíme, ako sa tejto novovzniknutej inštitúcii podarí rozvinúť ďalšie aktivity smerujúce k tomu najpodstatnejšiemu k olimpijským hrám. Z Dolného Kubina pre televíziu Orávia Tomáš Brna.